a takto ako moderátor sedím v štúdiu a rozprávam. No a na druhej strane Roman Kittler, ten sa najprv staral iba o mixpult a až potom sa začal starať aj o vlastné slová. Môže kedykoľvek mikrofón vypnúť a spikrovať sám. No toto sa ja strašne bojím, lebo v tej chvíli by sa zistilo, že som tam úplne zbytočný, ale na druhej strane niekedy si prajem, aby to tak bolo. Andy Kraus a Roman Kittler. Stanicu súkromné rádio bez reklám. Samozrejme, súkromné rádio musí z reklám žiť. Presne tak, presne tak. No. A práve tu v hľadisku dokonca by mali byť aj nejakí ľudia, ktorí pracujú s reklamou, alebo priamo s ňou vyslovene robia, alebo dokonca aj z nej žijú. Takže aj my by sme mohli pridať možno niečo k lepšiemu. Mňa v tejto súvislosti napríklad napadla jedna veľmi zaujímavá reklama ako návrh na reklamu pre Radio Twist v súvislosti s úspešnosťou alebo neúspešnosťou iných rozhlasových staníc. Napríklad, čo sa týka frekvencie 101,8 by bola výborná reklama, kde iní končia, my len začíname. Twist vydrží viac. Dajme to. Alebo napríklad môžem vám predviesť nejakú inú reklamu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pozrite. Zdá sa, že jeho kabát je úplne nový. Kdeže nový? Iba prevrátený. A to všetko vďaka môjmu novému kádrovému posudku. Šlohol som si svoje materiály a som čistý ako dvakrát prepraný. Ide ťava za ťavou, dlhé, dlhé leto za jadou. Nikdy jar nevidel, o zime nič ťava netuší. Neprší a stále neprší. Na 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 di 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 da. Na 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 di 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 da da. Upozorňovať ich na všetky krásne kultúrne podujatia, ktoré sa konajú v Bratislave, ale aj v širokom a blízkom okolí. No a potom z ničoho nič sa rozhodol, že spracuje a bude moderovať trojhodinovku 13. komnata. Dobrý večer vám všetkým želám a potom je to dvojhodinovka, nie trojhodinovka, ale dúfam, že raz bude trojhodinovka pre veľký záujem poslucháčov. No a tá ďalšia otázka, prečo som sa rozhodol robiť 13. komnatu, je asi v tom, že 13. komnata je niečo tajomné, niečo čarovné, niečo prosprávkové. Všetko najkrajšie sa zrodilo z lásky k ženám. No počkaj, som nerozumel dobre, že kam ma chceš pozvať? Do 13. komnaty. A s kým? S Igorom Cehlárikom. To teda tam nejde. No. No a tie ďalšie erotické plány a túžby? Aj Igor chce niečo povedať. Pozveme aj teba, lebo ty si dnes tak naladená, že myslím si, že ten striptease by sme mali zrealizovať. No dobre, tak ja teraz nakoniec prezradím aj to, že kto ma dnes sponzoruje. 13. komnata, Igora Cehlárika. A teraz už dajme slovo skupine Elán. Cez more, cez oheň, láska nás prevedie, hra po nás podvedie, telom aj v duši, len žiadne spovede, lepšie nič nevedieť, v najlepšom prípade len niečo tušiť, miluje dotyky, tance a gestá, neverných obmení a verných trestá. Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú, vyhlasuje vedu, amnestiu na nebe.
mi mohla teraz prezradiť jednu vec, ktorá ma trápi, odkedy som vlastne prišla do Rádia Twist. Celý deň sa zaoberáš rôznymi burzovými a ekonomickými informáciami. Prezraď mi, kto u vás doma drží rodinnú kasu a stará sa o rodinný rozpočet? Janka, to je veľmi ťažká a netaktná otázka, pretože v hľadisku sedí aj môj manžel. Takže stará sa o ten rodinný rozpočet, samozrejme hlava rodiny, no a to je môj manžel, ale vieš, ja tie peniaze aj tak všetky vždy pomíňam. Ozaj, keď sme už pri tých peniazoch a keď sme tak začali o nich rozprávať, ja neviem, aj ty si ten nejak váš rozpočet v poslednom čase nenaštrbila, pretože tie tvoje šaty sú také úsporné a sú také, ako naznačil aj kolega, viacej erotické. Ja neviem, nemáš dosť, Janka? Aha, no ja tiež sa nemôžem tomu príliš veľmi vyjadriť, pretože v hľadisku sedí aj riaditeľ Rádia Twist, tak dúfam, že to všetko počul. No ale takéto podrazy, sa priznám, som od svojich kolegov tuto na pódiu naozaj nečakala a dúfam, že takýto podraz mi nespraví najdôležitejší človek u nás a ním je naša produkčná Martuška Prilínska, ktorá sa o malú chvíľočku predstaví so skupinou Bratislavas Hot Serenaders. Jozef Dado Naď. Všetci majú v obľúbe tvoje rozhlasové dramatizácie v literárnej revii a neuveriteľne dobré nápoje, ktoré miešaš v nočnom bare vždy v pondelok a v útorok. Zase na druhej strane by nebolo asi bohovie, čo tam mali liať tie nápoje do tých mikrofónov a predsa len v tom hojdacom kresle sa asi lepšie počúva ako vysiela, takže ja by som toto hojdacie kreslo a tie nápoje skôr zaželal tým našim poslucháčom. Zástupca športových redaktorov Rádia Twist, Karol Polák. Ja by som ešte mala dodať dvoch ďalších vašich kolegov, pán Dudka a pán Níňa. Mnoho našich poslucháčov tipuje a zarába veľké peniaze, napríklad, čo ja viem, v takej stávkovej kancelárii Terno, neviem, či ju poznáte, ale prekvapila by vás nejaká športová informácia tak, že by vás položila na lopatky. Viete si takú predstaviť? Viem si predstaviť veľa informácií, ktoré položia človeka na lopatky v tomto čase. Keď hovoríte o športových, tak napríklad taká, že by naši hokejisti priniesli z Lillehammeru medailu, že by futbalisti Slovenska sa prebojovali na majstrovstvá Európy do Anglicka 96, alebo že by Popradu pridelili zimné olympijské hry roku 2002. Tým, že vôbec nie ste náročný. No vôbec nie som, ak ide o to položenie na lopatky, tak nie som náročný ani v iných smeroch, ale myslím na moje lopatky, nie niekoho iného na lopatky. Ale to by som, v takomto prípade by som hrozne rád vyskočil z tých lopatiek na rovné nohy a ujúkal by som. Pán Polák, aký je váš vzťah k medulienke? No medulienka je aj moja láska a aj Pálo Hamil je moja láska, aj keď sa cíti byť mužom, samozrejme. Ale skutočne ja mám Pálka rád, pretože je taký normálny, je taký ľudský, je prirodzený, je aj inteligentný, tuším. Prosto mám ho rád ako kamaráta. Dobre, no a hneď na oplátku, pán Hamel, aký je váš vzťah k, nie pánovi Polákovi, nie, práve že nie, ale k rôznym športovým informáciám, výsledkom a samozrejme k tipovaniu? Juj, no tak toto, ja strašne rád by som, keď tipujem, vyhrával, lenže mne sa to nedarí nejak, ale ja skúsim tuto dole, vy máte tú tipovaciu kanceláriu Terno, tak ja tam zajtra skočím. Už neviem, či dám iné meno, medulienka,
Už neviem, či dám iné meno. Bedulienka, výborná, kľúč od krásnych prázdnin. Výborná tá známka detských snov. Príliš sásty, výšky v riadkoch, žiarskej knižky, výborná. Ak tak celosvíku máva zvláštnu príchuť, výborná. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malý. Teraz sme uzdružení v rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malý. Teraz sme uzdružení v rodičovskom združení, rodičov a priateľov Rádia Twist. Za tým všetkým stojí meno Juraj Čurila. Skúšal spievať na magnetofón, teda na podklad magnetofóne, keď som si to vypočul, tak som si povedal heslo, ktorého sa držím, že deň, kedy ja vydám svoju platňu, bude posledným dňom slovenskej populárnej hudby. Á, tak to bola klasická odpoveď hudobného publicistu. Ale keď už na to máme vedľa seba, počúvame, o chvíľočku vystúpi skupina Tublatanka. Poďme, bratia, do Betléma, všetkým sponzorom, ktorí svojimi kvalitnými výrobkami zabezpečili dary pre návštevníkov gala koncertu Happy Birthday Twist. A sú to Oravská televízna fabrika Nižná, Galéria Art 4 Bratislava, Kongres centrum Stupava, Hotel Satel Poprad, obchodné domy Dunaj, kozmetický salón Barbara K, Juraj Karvaj Pop, víno Nitra a pivo Karšaj. Obchodné domy Dunaj. A aké víno vy obľúbujete najradšej? Červené, biele, a ešte to aj skonkretizujte úplne. Biele, suché, najlepšie soby. Biele, suché, najlepšie Sauvignon, ešte som nemal tú čest ho ochutnať, ale dám na vás a určite si ho v najbližšej dobe zaobstarám. Takže Janka, vyžrebuješ ty, alebo poprosíme zástupcu firmy, ako to spravíme? Jedného ty a jedného zástupca firmy, dobre? Tak. Myslím, že takto bude naozaj spravodlivé, takže ja hneď skúsim toho prvého. Je to číslo 209, 209, číslo 209. A druhého šťastlivca alebo šťastlivkyňu, neviem, či som použil správny slovenský výraz, ale hlavne, že vieme, o čo ide, je to číslo 1547. 1547. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Juraj Karvaj Pop je generálnym sponzorom dnešného podujatia, čo sa týka potom konzumácia týchto vecí. Prejdem k vám, samozrejme. Dobrý večer prajem. Ja prezradím na vás, že vy v Rádiu Twist ste sponzorovali London Calling, ak sa dobre pamätám, teda firma, ktorú zastupujete, Jägermeister, ešte sponzoruje aj vysielanie našich humoristov. Dvoch z nich sme tu už videli, Mirko Noga, Števo s krúcami a ešte aj Dereš. London Calling, Anglicko, humor, dávame to dohromady, anglický humor. Máte radi anglický humor, alebo aký humor je vám najbližší? Slovenský. Slovenské, môžete nejak skonkretizovať, máte obľúbeného slovenského komika? Sú veci, o ktorých sa netreba vyjadrovať, aby som sa skôr vyjadril v Rádiu Twist. Mal som jednu veľmi dobrú životnú radu, bolo mi povedané takým expresívnym slovenským výrazom nedristať, nekecať, Rádio Twist, 7 slov, Andy Hric, manželia Machajovci, Juraj Čurila, kvalita. Ja vám ďakujem veľmi pekne. A ešte nám prezraďte, čo je to za cenu, ktorú ste venovali do Tomboly. Samozrejme, to, čo ste venovali celej tejto dnešnej akcii, toho je mnohonásobne viac, ale venujeme sa teda tej konkrétnej cene, ktorá je tu pripravená pre jedného
diváka, čo to je tá krabica, ktorú ja vidím, ale ktorú nedokážem zdefinovať. Odporné hľadisko je to nemecký Steckelfenberg, po slovensky dobre šampanské. Ja som zažila jednu veľmi zaujímavú príhodu. Prišla som do obchodu, do potravín, kde sa ma predavačka pýta: pani moderátorka, ako vlastne vyzerá ten lietajúci redaktor Milan Nemec? Lebo my si tu o ňom takto rozprávame. Dvojmetrový, blondiak, modré oči, drsný výraz tváre, športové auto, otrhané rifle a jednoducho honba za senzáciami. Tak vieš, Janka moja zlatá, my sme všetci veľkí ľudia boli vždy malí. Alexander Veľký bol malý, Napoleon, Milan Nemec, Cezar a tak ďalej. Milan, keď sme robili preteky u nás v Rádiu Twist a rozmýšľali sme, kto je vlastne najúhovorenejší, aby som to povedala správne, spisovne po slovensky, v Rádiu Twist, tak vždy si bohužiaľ zvíťazil ty. Takže tentokrát preruším tú dobrú tradíciu v uvádzaní hostí a mikrofón odovzdám tebe. Kto príde ďalej? Robo Grigorov, poď. Takže Robo Grigorov na scénu. Milan, a ja viem, že ty si naozaj nevyspytateľný lietajúci redaktor, pretože máš pripravenú aj nejakú tú otázku. Pravda, že Robo, prepáč, ty máš tých indiánov takých v láske, ja mám trošku trému, ja radšej budem robiť rozhovor so štvornásobným rám, ako tu na podi, ja som sa otočil, tak pardon, dámy a páni. Ja ti odozdám, prosím ťa pekne, reč náčelníka Seattle k prezidentovi Spojených štátov amerických, nie to Clinton, bolo to v roku 1855, ako darček, to je ako prvá. Ďakujem veľmi pekne, ale je to náčelník Seattle. A neviem, či s tým štvornásobným... Neviem pointicky. Si ma navádza teraz, alebo na niečo, neviem. Dobre, no tak ešte jednu otázku mám pre teba pripravenú. Ty máš dvoch takých psov. Jeden je, ak dobre hovorím, bull terrier, áno, a druhý je boxer. A viem, že vedia iba po anglicky. Už sa naučili po slovensky? No v zásade obidve sú to sučky, tí psi. Tie psi. A my ich voláme z Jankou psíčky. Dobre, no. No, čo by som ešte k ním tak povedal, to by ti oni museli sami povedať, oni radi rozprávajú, štekajú blázni stále. Vieš, to je taká téma, to by to museli byť aj ja nerad o nich hovorím, keď sú na nich opýtu. Môže raz štekali vo vysielaní, no dobre, ale o tom nič. A je to vlastne tvoja láska, viera, nádej? Tak láska, Janka, viera aj nádej tiež a potom ešte tie dva psi. No a ak dovolíš, Milan, konečne som sa k tomu mikrofónu dostala. Robo Grigorov. Láska, viera, nádej, tak ešte skús pri mne chvíľu stáť. Láska, viera, nádej, neber mi viac, ako vládzeš dať. Vráť sa k mojim dverám, klopať môžeš zabudnúť, buď presne tam, kde zomieraj v rieke žil mi blúd. Buď moja láska, viera, nádej, vymíš smútku prázdniny, buď fráza, ktorou zmizne zájdem s myšlenkami prázdnymi. Nech ťa láska, viera, nádej mám. Stáť! Vojak Štefan Vadoc, priamo hľaď! No a toto je náš MC. MC, ty si tak poriadne musel točiť tým ranným kolotočom a toľko hustiť do tých ľudí, až si vyfasoval 1 rok ostrej vojny. MC, počúvaj, nechýbajú ti náhodou, okrem tých povelov, rozkazov a zákazov, aj nejaké také tie poslucháčky, ktoré telefonovali do Rádia Twist? No chýbajú mi predovšetkým vysielania, ale myslím, že VÚZ je svojím spôsobom špecifický vojenský útvar, takže mám tam istú podporu, teda môžem ďalej pracovať v rádiu a som vlastne vďačný za to vojenskú umeleckému súboru a ľuďom, ktorí tam pracujú. No a mám možnosť sa rozvíjať aj vo veciach, ktorých som sa doteraz nemal možnosť rozvíjať, teda konferujem jeden program Swing v čase, a z ktorého si o chvíľu vypočujete zo pár pekných melódií. Zaznie melódia z muzikálu West Side Story Maria, potom prekrásne solo na trúbku Estrelita Čiribiribin, no a tretia bude zmes melódií Glena Millera. That was beautiful sound I ever heard.
prvý rozhovor vôbec v Rádiu Twist som robila s človekom, ktorého si ja osobne neobyčajne vážim. A je to s človekom, ktorý vlastne už 10 ročia prináša tú peknú, tú dobrú a tú krásnu hudbu do uší poslucháčom nielen tu u nás, ale predovšetkým v zahraničí. Pán Pavol Polánsky. Pán Polánsky, tušili ste niekedy, alebo verili by ste, že sa opäť vrátite k mikrofónu, že budete opäť vysielať tuto u nás na Slovensku? Neuveríte. Normálny človek povedal nie, ale ja som mal takú vidinu. Keď moja žena mi pred rokmi hovorila, že by sme si mali vybaviť vzťah k republike, aby sme mohli chodiť domov a príbuzný k nám, som povedal ja. Jeden môj dobre zarobený šilík nedá. A hovorím, Katuška moja, my pôjdeme raz cez hranice bez víza s našim rakúskym pasom a colníci budú saletovať. A keď sa to potom v apríli roku 90 uskutočnilo, tak moja žena mi povedala, odkiaľ si to vedel? Ja neviem, odkiaľ som to vedel, ja som mal vidinu. S tým mikrofónom to nebolo celkom tak jasné, lebo ja som odchádzal z Bratislavy s epitetónom, s ktorým sa človek v tom čase nechválil. Mňa nazvali hrobárom slovenskej tanečnej hudby, mňa nazvali obdivovateľom západnej kultúry a západnej techniky tiež, samozrejme. A teda som bol volákov taký vyvrhel. A tak som aj odišiel, tak som si nemyslel, že by v tých hlavách sa to tak rýchlo zmenilo, že by som potom naraz v roku 90 prišiel k mikrofónu programovému riaditeľovi Rádia Twist Machajovi. Ja som v tých dvoch našiel, hoci sú oni v podstate mladší odo mňa, našiel som tak kongeniálnych ľudí, myšlienok rozhlasovo filozofických, že som tomu nechcel veriť. A to sa stalo, ja som tu a ja som šťastný a ďakujem všetkým tým, ktorí mi dopomohli, aby som mohol ďalej rozsievať. Asi po pol hodine som sa vrátil a tí ešte tam sedeli a stále toto robili. Som si ho vykrucinal. Hovorím tomu pánovi v prostredí, čo tu robíte? Že chytáme ryby. Počúvajte, tu na lúke nebudú ryby, zbytočne. A nie, nevadí. Tak to len... Teda som rozmýšľal, čo to boli za ľudia, keď som zistil, že nepatria do zamestnaneckého pomeru Ministerstva kultúry, tak som bol šťastný. No a teraz mám tu jednu veľkú povinnosť, ktorú strašne rád urobím a urobím jej zadosť. Pozvem na javisko umelkyňu, ktorá mi ešte z čias študentských a hádam ešte z tanečných škôl prirástla k srdcu. Nie len ako krásna žena, to samozrejme, ale neskôr potom ako veľká umelkyňa. Dovolte mi, a som pyšný, že to smiem dneska večer robiť, privediem vám na javisko moju starú veľkú lásku Hanu Hegerovú. Ešte trošku. Ja by som sa pridal do potvoru v rukách. Aninko, no čo môj? Musím všetkým týmto povedať, že... Ale veľa neprezrádzajú. Vôbec nič. To ani neprezradím. Tragédia, že prichádzaš zo zahraničia. Je to strašné? To je hlavné. A o tom nehovoríme. Ale tým získava tento program dneska strašne, nie? Do zahraničia tu nikto nebol, toť. Hana Hegerová. Anička moja, keď sa rozospievaš, poviem ti,
My sme sa naposledy videli vo Viedni, tam si spievala pre exulantov, čak to bolo tak nejak. No, to je dávno. No a tedy sme sa videli a tedy si spievala študenta s rudými ušima. Ale to som poznal, to len preto uvádzam, lebo zo mňa vtedy spadlo 30 let. Ja vám tu nechám túto krásnu ženu, túto veľkú umelkyňu, Haničku Hegerovú. Ráno je smutné, jdu z práce domů a jako dřív musím si říct. Než budem pokračovať, dovolte mi, aby som vám predstavila človeka, ktorý ma doprovádza a ktorý mi je veľmi milý, pretože už s jeho otcom som spolupracovala. Pán Petr Malásek. Zázrak sám, pretože zachraňuje, čo sa dá. Tak, ako som zaspievala tú prvú pesničku, tak ste poznali, že veru to nebol žiadny šansón, ktorý sa mi pripisuje teraz, že som jaksi odborník přes šansóny. Ja som začala spievať, nemala som na uhlie, teraz vám zaspievam. Žena sobeč. Ktorý má názov Maestro Tango, Leo Ferrer, český preklad Pavel Kopta. Byl jednou jeden kabaret vám, bylo sotva 20 let. Pod rámkou hnědý klavír stál a vy jste na něj řecu hrál svý první tango. V ten večer měl jste trochu stek, když jedna z místních baletek vás líbala, říkala Maestro Tango. Ako mladé dievča už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Ubránila som sa viac menej úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, viedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Nič vám nepomôže, zelená halúska. Tak veru, tak. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som sa čo najsrdečnejšie poďakovala všetkým sponzorom, všetkým interpretom, ktorí prišli pozdraviť dnešný večer. Happy birthday, Radio Twist. A zároveň, aby som pozvala sem ku mne na javisko tých ľudí, ktorí to vlastne celé spískali.
nielen ten dnešný večer, ale vlastne všetko to, čo sa deje v éteri od 1. februára 1993. Top Management, Bohdana Machajová, Ľuboš Machaj a Andy Kric. Drahí priatelia, ja sa priznám, som dojatý. Nie je to prvý raz, čo stojím pred takýmto publikom, ale z iných profesionálnych dôvodov. Ako herec som na to zvyknutý, nie som na to zvyknutý. Ťažko sa mi hľadajú slova, skutočne vám veľmi pekne ďakujem, že vlastne, ako sa tak pozerám, všetci tí, ktorí sme pozvali, prišli. To je úžasný pocit. Ďakujem vám skutočne veľmi pekne, som dojatý. A dovolte mi, aby som vlastne tu pred vami všetkými vzdal poklonu a hold mojim spolupracovníkom a vlastne mozgovému trastu Rádia Twist, Ľubošovi Machajovi a Bohdane Machajovej. Hlavne oni dvaja sú tí ľudia, ktorí hýbu Twistom, ja som len organizátor v pozadí. Ja neviem veľa, ja viem akorát niektoré veci zorganizovať. Skutočne vám veľmi ďakujem. To potom stojí za to, keď to zorganizujú. To je fakt. Dámy a páni, vážení priatelia, ja nebudem veľa rozprávať, lebo to je na čo? Zbytočné. Strašne by som chcel poďakovať všetkým vám, že ste prišli. Chcem poďakovať všetkým účinkujúcim, ktorí tu všetci sú, bez nároku na honorár, to je benefičné predstavenie. Chcem poďakovať Istropolisu, chcem poďakovať Gastru, chcem poďakovať všetkým našim drahým sponzorom, ktorí umožnili to, že tu sme sa mohli dneska takto príjemne, myslím, všetci zísť. A dovolte mi prosím, aby som vás všetkých, každého jedného, ktorý tu sedí, pozval teraz na priateľské stretnutie s účinkujúcimi vo foaje Istropolisu, kde budeme mať isté dosť času na to, aby sme sa porozprávali. Ďakujem vám ešte raz, že ste prišli. Dovidenia na budúci rok. Na zdravie, dobrú chuť a na cestu by som bol strašne rád, keby vám zaznela taká neoficiálna hymna Rádia Twist, Joe Cocker, Night Calls, prvá pesnička, ktorou sme začínali práve pred rokom. Ďakujem ešte raz, že ste prišli.